Čaute všetci, tu je Domčas, dnes si ukážeme Daily Cooking Quest od Robyho Flaya, pôjde o quest The King's Cider. A musíme nazbierať 12 jablčok, ktoré sa nachádzajú všade naokolo v Storminde. Napríklad tu máme 3. Musíte hľadať popri rieke na stromoch, ktoré sú v podstate obrastené jablčkami, lebo ako vidíte, nie každý strom je obrastený jablčkami. Napríklad aj ten vzadu má jablčka, čiže tam budú tiež popadané. Takže môžeme ísť rovno k nemu. Ostatné stromy nemajú. Ten tam je ďalší jablčkový strom. Čiže aj pri tom sa zastavíme. Je to dosť blízko, čiže ide o veľmi jednoduchý quest. Zozbieranie 12 jablčok. Malo by to vychádzať na 4 stromy. Ale niekedy sa stane, že sú len 2 jablčka, a nie 3. No ideme naspäť k tomu stromu, ktorý sme videli ešte. Ten by mal mať tiež šát, má jablčka. Čiže jedno, no, tu máme dvojablčkový strom. Čiže budeme musieť nájsť ešte dva. Tam vzadu je jeden, ale to je cez rieku. Tu máme jeden a tu niekde by mal byť jeden. Tu máme ďalší. To je popadané jablčka. Čiže jablčka si pozbierame. 9, 12, 10. A 11 a ešte skočíme k tomu, čo sme videli po ceste pre posledné jablčko. No, máme 12 juicy apple, čiže cez Cathedral Square sa vrátime naspäť za Robyflayom. Môžeme ísť rovno, alebo cez Trade District, to je fuk. Ja chodím cez Trade District, lebo tam sa väčšinou padá v tej zničenej časti Stormwindu. No, tu máme Robyho Flaya. Takže quest The King's Cider je hotový, odovzdávame mu 12 juicy apple a dostávame trochu peňazí, 10 000 expo, 2 cooking skilly a chef's award, ktorým si môžete zase tu vedľa nakúpiť nejaké blbosti. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že si pozriete aj ostatné videá a questy. Čaute!